Zdravíme vás u nového videa s Paťom. Tak, dneska si toto sme tu našli, že vraj WC, že vraj. Tak sme si povedali, tak ideme na WC, ako tam bude vyzerať. Toto tu je úplne mega staré, on sa tu pomaly rozpadáva. Tak ideme. Je tam kľúčka, zamknuté? Poďme ďalej. WC ženy, ideme sa tam pozrieť. Ty vole. Aha, hej čum, aha, hniezdo. Zamknuté. To je mega diera. Oh shit. Lopta. No, lopta. Celkom tvrdá. Ukáž? A je v nej diera. Však je tvrdá. Hej, aha, dvere so zámkom. On je otvorený. On je má zámok. Skús to otvoriť. Ale čo je? Čo? Hej, tam vám to ukážeme. Šit, dvere. Ty piču. Oni... Čujeme, povedame. Dobrý deň, my sme nič neurobili. Ty pičo, ti dvere opadli. Odpadli. Do piče. Sorry, že ja doma, ale ja som ju otvoril a mne zostali v ruke. Takto to tu vyzerá. Teraz som prvýkrát tam saduje nejaký obsah. Tu vole, aha, metla. A tie dvere ma dostali. Ja normálne to idem otvoriť a mne zostanú v ruke. Ty vole, dobre, že to točíme. Ty vole, a nejdeme ťa to radšej preč? No dobre, no tak zatiaľ. Tak. Čaute. My sa vám za chvíľu... Dajte like, odbery a komentář. A dislajky nie a komentár. Tak, toto je koniec pre toto video. Počkaj, ešte pre ukážeme tieto henky. záchody. Ešte toto ukážeme. Čo? Kde to je? Tu. Toho vtáka mŕtvého. Ne, to je mŕtvý vták. No, to je koniec. Dvere odpadli. Za tento diel dvere odpadli. Vtáky pomreli. To je super diel, čo? My sa vám ozveme na budúci krát. A dovi. 10 €. Čau. Čus. Paťo?